Live streaming je teraz asi najpopulárnejšou formou zábavy, pretože je to najjednoduchší spôsob, ako ísť s niekým von, alebo sa s niekým zahrať hry. A to dokonca bez toho, aby si to musel sám robiť. Pretože komu by sa v dnešnej dobe chcelo ísť niekam von? Však vonku na nás číja veľa nástrah. Ako napríklad divoké zvieratá, dopravné nehody, alebo môžeš, nedaj Bože, stretnúť iných ľudí. Ale za pomoci livestreamov sa môžeš všetkým týmto nástrahám vyhnúť. A to len za to, že ti niekto zmení tvoje meno na chat. Yo, Chad, why this game so fun, Chad? Is this guy cheating? Jej. Nemáš rád, že hneď keď vyjdeš von, tak musíš míňať peniaze? Tak pri livestreame na to von ísť nemusíš. Môžeš dať svoje ťažko zarobené peniaze livestreamerom, ktorí za to budú isto veľmi vďační. $5 a month. How do you have hours of time to watch me and not $5? Oh. Chceš sa namiesto YouTubeového videa pozerať na niekoho, ako sa pozerá na YouTubeové video? Tak to tu máme tiež. Ale na rozdiel od YouTubeového videa má livestreamy jednu podstatnú nevýhodu. A to je, že ak niekto urobí nejakú chybu, tak sa to nedá vystrihnúť. Pretože samozrejme je to všetko live. A tieto chyby môžu byť malé, alebo doslova neospravedlniteľné. Ako napríklad, že prídete na Slovensko. What? You have health insurance? Yes. Chudák, halan. A o týchto chybách sa dneska budeme baviť. Takže ľudia, vitajte a radšej sa posaďte, pretože dneska sa budeme rozprávať o temnej stránke livestreamov. A náš prvý príbeh je doslova žhavý, pretože Minecraft streamer podpálil svoj apartmán. Si to predstavujem, že typek iba sedí doma, sa za ním objaví zrazu creeper a iba... Japonský streamer Yoshiro Mazda, známy aj ako Ushiro, počas živého vysielania na Twitchi neúmyselne spôsobil požiar vo svojom byte. Tento incident sa odohral v roku 2015. Počas živého vysielania Ushiro hral Minecraft a zároveň testoval svoj zapalovač. Týpek si vykraftil flint and steel a hneď to potreboval vyskúšať. Ushiro napustil svoj zapalovač palivom a zotrel prebytok do papierovej utierky, ktorú následne vložil do koša naplneného papierom. Pri pokuse o zapálenie použil zápalku, ktorá vyzerá, že nehorí. Ushiro teda zápalku hodil do koša. Zápalka sa ale vznietila a spustila požiar v koši. Ushiro sa snažil oheň uhasiť rôznymi spôsobmi, vrátane použitia vody a prikryvky, no bez úspechu. Týpkovi hneď prvý Minecraft inštinkt začal, zobral kýbel. Nakoniec musel opustiť byt, ktorý bol úplne zachvátený v plameňoch. Požiar zničil Ushirov byt a poškodil aj okolité byty v komplexe. Podľa správ zahynula jedna žena a niekoľko ďalších osôb utrpelo zranenia. Ushiro vyviazol bez zranení. Úplne presne viem, že ten týpek stal iba vonku s cigaretou, zapálil ju zapalovačom a iba že... Skill issue. Mali si vykraftiť minimálne Fire Resist 5. V našom ďalšom príbehu ale hlavná postava nemá toľko šťastia, pretože streamerka Sarah Katie skončila s krvavým okom. Incident sa stal v roku 2014 a týkal sa americkej streamerky menom Sarah Kate, známej pod prezývkou Sarah Katie. Počas živého vysielania na platforme Twitch sa jej stala nehoda, ktorá sa stala virálnou. Sarah Kate si počas prestávky medzi hrami chcela pohovoriť so svojou mačkou Olive. Presne dve veci, ktoré nenávidím. Mačky a olivy. Typky normálne nestačilo a zajala tam také vombo kombo, že... Olive bola posadená na operadle jej stoličky. Keď sa k nej priblížila a požiadala ju o bosk, mačka reagovala nečakane. Silno ju škrabla do oka. Krvácanie bolo intenzívne. A diváci na streame mohli vidieť, ako Sarah Kate kričí od bolesti a drží si zakrvavené oko. Po incidente Sarah Kate okamžite odišla do nemocnice, kde jej diagnostikovali škrabnutie oka a okolie viečka. Tú diagnózu robil doktor House. Pozriem, vidím, brácho, pozriem, vidím. Šťastím bolo, že malo nasadené kontaktné šošovky, ktoré jej pravdepodobne ochránili rohovku pred vážnejším poškodením. Lekári jej odporúčili odpočinok a nosenie ochranných okuliarov na niekoľko dní. Na svojom Twitteri informovala svojich fanúšikov o zranení a po niekoľkých dňoch sa vrátila k streamovaniu. Neskôr dokonca vytvorila limitovanú edíciu tričiek s motívom svojej mačky Olive s názvom Olive Scratch Shirt. No, ja by som urobil limitovanú edíciu pásky cez oko
a vrátil by som sa na prvý stream ako pirát. Boha, prosím, som tam bol Online svet je plný nástrah a nebezpečenstvo môže čiať na každom rohu. A o tom nás môže presvedčiť príbeh 22-ročnej japonskej streamerky Airi Sato, ktorá je známa aj pod menom Mogami AI. Počas živého vysielania v Tokiu v oblasti Takadanobaba pri stanici Yamamote Line. Tou linkou som chodil, keď som bol v Japonsku. Kokos tie spomienky. Vozol som sa na autičkách po Shibuji, testoval všelijaké rôzne jedlo. No, úplná bomba, akože klobúk dole. Fakt musím povedať klobúk dole. Bola Mogami 11. marca 2025 zabodnutá. Oh. Mal by som tie články najskôr dočítať do konca. V čase útoku malo vysielanie viac ako 6 000 divákov. V tom čase sa k nej priblížil muž v čiernom klobúku a maske. Zrazu na ňu zaútočil nožom a začali opakovane bodať. Svedkovia a polícia uvádzajú desiatky úderov do hlavy, krku a tela. Niektoré správy uvádzajú viac ako 30 úderov. Čo ti je? 30 je akože... Fú. V priamom prenose bolo počuť, ako Airi kričí o pomoc. Potom obraz náhle zamrzol a stream sa prerušil. Útočník po čine zostal na mieste a dokonca sa snažil pôsobiť ako náhodný záchranca. Tak to by som chcel vidieť, jak to ten týpek uhral. Neuveríte, ja som jej chcel pomôcť, dokonca som jej dal resuscitáciu týmto nožom, no nepomohlo. Keď prišla polícia a záchranári, bol okamžite zadržaný. Airi priviezli do nemocnice, no na následky masívneho krvácania zomrela. Páchateľ bol neskôr identifikovaný ako 42-ročný Kenji Takano, ktorý zistil jej polohu podľa budov, ktoré bolo vidno v pozadí streamu. Pricestoval za ňou z mesta Oyama, asi 100 km od Tokia. Páchateľ tvrdil, že jej požičal viac než 2 milióny jenov, čo je cca 13 500 amerických dolárov. Ja som zabudol, že v Japonsku majú monopoly money. Akože za 13 500 dolárov, akože je to nejaká suma, ale zabiť niekoho je akože... Pri 2 miliónoch by som to akože možno chápal. Airi Sato mu tieto peniaze odmietla vrátiť. A toho malo doviesť k vražednému útoku. Takano bol zadržaný priamo na mieste. Spočiatku bol obvinený z pokusu o vraždu, no vzhľadom na následok situácie sa pravdepodobne obvinenie upgradeuje na vraždu. Polícia skúma aj duševnú spôsobilosť. Pri livestreame človek nikdy nevie, kto sa pozerá. Môže sa jednať o fanúšika alebo vašeho vraha. Ale v niektorých prípadoch ani samotný divák nemusí vedieť, či je daná osoba naozaj reálna. A to máme napríklad aj v tomto príbehu, v ktorom streamer údajne kryje vraždu pomocou YouTube livestreamu. V decembri 2022 otriasla severoírskym mestom Lurgan vražda 32-ročnej Natalie McNally, keď ju večer 18. decembra napadli a usmrtili v jej dome na sídlisku Silverwood Green. Susedia uviedli, že okolo 9. hodiny večer počuli výkrik. Tak ja úplne vidím, jak tam týpek sedel iba s novinami, proste si číta, listuje, zrazu počuje výkrik a na ňu, že ty drž tam p***u! Podľa lekárskej správy utrpela viaceré bodné rany, stlačenie krku a údery tupým predmetom do hlavy. Krátko po incidente sa do centra vyšetrovania dostal Steven McCullough. Proste števo. Miestny streamer a youtuber. Na YouTube vystupoval pod menom VoltSaxon07, kde zdieľal obsah o videohrách a televíznych seriáloch. Jeho kanál mal približne 40 000 odberateľov. V súdnych vyjadreniach sa objavilo, že Števo bol otcom jej nenarodeného dieťaťa. Prokuratúra tvrdí, že Števo vedel o jej... Dobre, budem ho proste volať Števo, je mi to jedno. Prokuratúra tvrdí, že Števo vedel o jej tehotenstve a že mal byť v osobnom kontakte s Natalí v období pred vraždou. Podľa súdnych dokumentov Števo plánoval vraždu po objavení komunikácie s Natalí a jej bývalým priateľom. Ale tvrdil, že v čase vraždy mal alibi. 6-hodinový livestream hrania videohry Grand Theft Auto. Neskoršie policajné vyšetrovanie ale ukázalo, že vysielanie bolo podľa všetkého prednahraté. A len predstieralo, že ide o livestream. Prokuratúra tvrdí, že v prednahratom videu našli skryté odkazy, ktoré by mohli súvisieť s činom. Ktorými boli napríklad názov videa. Streamer údajne nazval video Violent Night. Ti vravím, že sa týpek snažil byť strašne mysteriózny a bol úplne, že kokos, dám im nejakú nápovedu, že ak by ma náhodou mali chytiť, tak im dám malú nápovedu. Týpke, to hneď, ak videli livestream, že je to do basy.
Herná misia. Počas hrania videohry sa Števo údajne rozhodol vykonať vedľajšiu misiu, ktorá zahrňala vraždu ženy a jej predstieranie ako nehody. Because I'm a bit of a sadistic bastard, I suppose. But then again, it is a video game, you know. It's not like it's got real world consequences, so who gives a... I need to speed. I need to take her down. You don't know me. You don't know what I've suffered. Get the out of me way. Mohol týpek normálne urobiť, že video tutoriál v GTAčku, že ako to spravil, alebo akože, ja si to predstavujem, že Borec nahrával úplne klasický let's play, ešte ten taký starý z 2006. alebo kedy, a iba tam napísal, iba tam proste hovoril, tak ľudia a takto to presne urobím, alebo ja neviem, proste Borec, wow, akože frajer jak blázen, fakt, jak sa snažil byť proste tajný, alebo čosi, tak palec hore. Obrázok počas prestávky. Počas prestávky v streame sa na obrazovke objavil obrázok Jamesa Bonda s názvom No Time to Die, čo bolo interpretované ako narážka na čas, kedy sa vražda odohrala. Bracho, normálne si im mohol na live streamovať, ako si to urobil, však čo si blázen, akože Riddler číslo 1, fakt, akože neviem, či si veľa komiksov čítal, alebo čo, ale tak tebe to tu musí už úplne... Hlavný súdny proces mal začať v septembri 2024, avšak bol odložený kvôli oneskoreniam v príprave dôkazov. Boha, on akože ľuďom ukázal, že čo spravil, kedy to spravil, nazval video proste, že v podstate takto som ju zabil a oni ešte hľadajú nejaké dôkazy. Jak ten Borec sa dostane von, že im to akože nejako nevíde, tak to už sa môže dostať hocikto z tej basy ven. Livestream je forma zábavy, ktorú môže robiť naozaj každý. Stačí ti ku tomu len internetové pripojenie a mobilný telefón. Takže si ľudia dávajte pozor, na koho sa na internete pozeráte. Pretože nikdy neviete, kto je v skutočnosti na druhej strane obrazovky. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa na budúce.